Ahojte, pozdravujem vás do Medjugorje. Volám sa Miriam Pontešová a som komunitná manažérka slovenskej pobočky Mary's Meals. Ako ste už možno zistili, tak Mary's Meals poskytuje školské jedlo deťom v najchudobnejších krajinách sveta. Vďaka jedlu môžu chodiť do školy, vzdelávať sa a mať šancu na lepší život. Na Slovensku pôsobíme ako občianske združenie od roku 2019 a vďaka slovenským prispievateľom sa nám podarilo nasytiť už viac ako 168 000 detí na celý školský rok. Spolupracujeme s jednotlivcami, školami, farnosťami, ale aj inými komunitami či firmami. Mnohí z vás poznali Mary's Meals práve tu v Medjugorji a naša organizácia je jeho ovocím. Medjugorje je pre nás naozaj výnimočné miesto a ja sa veľmi teším z toho, že vás môžem pozvať k tomu, aby ste si kúsok z tohto miesta zobrali aj k sebe domov, a to tým, že sa k nám pridáte. No a ako sa môžete zapojiť? Máte čas? Nápady? Odborné zručnosti? Staňte sa dobrovoľníkom a pomôžte nám šíriť myšlienku Mary's Meals priamo vo vašom okolí. Zapojte svoju farnosť, školu alebo inú komunitu tým, že zorganizujete prezentáciu s ochutnávkou kaše, ktorú jedia africkí školáci v našom programe. Vzorky kaše a iný promomateriál vám radi pošleme. Zapojiť sa môžete aj do nášho programu, vďaka ktorému môže aj vaša komunita zabezpečiť jedlo pre celú školu v Afrike na celý školský rok. Počas roka môžete organizovať spoločne rôzne zbierky, napríklad charitatívne trhy, beh, benefičný koncert či burzu kníh. Nápadov je naozaj neúrekom a my sa naozaj veľmi radi podelíme o inšpirácie z farností škôl, ktoré sa nám za ten čas, ktorý už fungujeme, podarilo zozbierať. Ak podnikáte alebo pracujete, podporiť nás môžete 2%, alebo sa zapojte zbierkou do našich ďalších kampaní, napríklad ku Dňu detí, do charitatívneho behu alebo Vianočného stolu. A v neposlednom rade aj malý finančný dar dokáže veľké veci. Nastavte si trvalý príkaz a pravidelným mesačným príspevkom nám pomôžete nasytiť ďalšie dieťa, ktoré ešte stále čaká na našu pomoc. Ak máte chuť pridať ruku k dielu, tak nechajte svoj e-mail u dobrovoľníkov v Medjugorji, pošlú ho priamo mne a ja sa vám po návrate domov ozvem. Viac o nás nájdete na našom webe, Facebooku, Instagrame či LinkedIne. A ak chcete spoznať celý príbeh Mary's Meals, odporúčam vám zobrať si z modrého kontajnera knihu nášho zakladateľa Magnusa. Dozviete sa v nej, ako sa v Medjugorji zrodilo toto dielo a prečo nesie meno Panny Márie. Verím, že ste mali v Medjugorji požehnaný čas, teším sa, ak sa k nám na Slovensku pridáte, no a prajem šťastnú cestu domov.